Z 12 súrodencov prežila iba ona. Celý život sa Rada parádzila, čo jej zostalo dodnes. Rada si vychutná čiernu kávu a miluje čokoládu. I keď dôchodkyňa z Červeníka pri Hlohovci nosí na pleciach so sebou už 10 krížikov, ešte stále pracuje v záhradke. Čipernú babičku Bernardínu sme navštívili v jej dome, v ktorom býva od narodenia. Zastihli sme ju ako inak na záhradke. Tá jej dodáva silu a chuť. Keď vidím takú zbytočnú zelinu, už ho aj trhá. Starenka sa narodila pred 100 rokmi, pochádza z chudobnej rodiny. Život sa s ňou nemaznal. Od svojich 12 rokov robila ťažko na poli. Pevná vola, všetko z dola. Tak som to všetko išla, na trhy som chodila. Ako 26-ročná sa vydala. Jej manžel, s ktorým majú 2 deti, zomrel pred 17 rokmi. Vydávať sa ale nechcela. Na zle mysleli a ja som sa bála. A čo chceli? No, čo všetci chlapi majú najradšej. I keď má 100 rokov, priznala, že aj v takomto veku pokukuje po chlapoch. Ja neviem aj čím nemám za to hry, že sa mi tak ľúbia pekní mládenci. Dni si kráti prezeraním fotografií. Rada si spomína na časy, keď chodila do školy. Školáci. A všetko je to mŕtvé, všetko to je jediné jad. Ak má ťažší deň, zaženie ho spevom a na všetko zabudne. Anča, čo robíš? Možno sa studenej, viem ti perko, perečko, perko z rúže červenej. Z milej starenky sa tešia najmä jej deti, 5 vnúčat a 10 pravnúčat. Chcú, aby bola medzi nimi tak dlho, ako to bude len možné. Vďaka Bohu, dožila som toľko rokov. A Roman Rudkaj, televízia Markíza.